Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu, tentoraz je to Harry Troyer. A keď som videl ten nadpis, pôvodne som si myslel, ty brďo, to bude nejaká vraždiaca hra, proste budete tam mať milión zombíkov proti sebe a budú sa vás snažiť zabiť. Samozrejme, opak je pravdou, podľa hudby v pozadí už počujete, že to je niečo úplne easy. Úplne príjemné, jednoduché, ale nie je to tak. Máme tu takúto jednoduchšiu hru, v ktorej máte vlastne na starosti vinosad, nazvime to vinosad, sa to volá vinohrad, ty vole vinosad, ty kokos. A musíte sa starať, je tu viacero možností, musíte samozrejme ostrihávať, ja už som to príliš neskoro ostrihal, troška mi to tu zasekáva, jak som zapol nahrávanie, ale tak to je problém u mňa. Super, ostrihané. Myslím, že takto to má byť. Neviem. Stále mi tam zjapalo tutoriál. Ja som to ignoroval. Začínate vždy dosť random. Proste toto všetko je tu generované random. Čiže minule som tu mal len les a všade okolo nič. Teraz tu mám z jednej strany les, tu mám vodu. Tým pádom vďaka lesu mám o 10% rýchlejší rast, alebo viacej teraz zaujíme. Tu máme zase vodu, plus a podobné. Je to fakt taká úplne kľudná, ukľudňujúca hra, pokým sa nedostanete do mínusu, ja to hrám na druhý krát. A o čo v tejto hre ide? Klasicky, zasadíte? Áno, máte hrozno, o ktoré sa musíte starať úplne jednoducho, len ho ostrihávať. Potom ho otrháte, ja si to zrýchlím, potom ho otrháte, spracujete, dáte do podzemia napríklad a nakoniec ho predáte a samozrejme máte tu hodnotičov, dobre, pozbierame a keď pozbierate to hrozno, tak dostanete nejaké hodnotenie, že proste aké to je kvalitné je. Toto nie je nič moc, žiaľ, a máme 0,37 tony len, dáme OK, teraz ho potrebujeme udupať. Zase rôzne možnosti udupania, samozrejme všetko sa bude časom zlepšovať. Ja mám dostupnú zatiaľ len túto, takže si to udupeme. Crushing in progress. Teraz treba, neviem čo, to asi zliať, alebo ja neviem, jak dlho to bude trvať. Dáme si na mesiac, minule som dal menej ako 2 týždne a to nebolo dobré. Tak teraz to chvíľku potrvá. Ja si to zrýchlím, samozrejme zrýchli to aj ten priebeh. Fermentation in progress. A toto video bude krátke, ono v tejto hre sa toho veľa nedá ukázať. A teraz vlastne zase to treba pressing ako vytlačiť, alebo nejak to predložiť, nenapadá ma správne slovo. Zase kvalita, dáme press, vylisujeme, ou. A treba to samozrejme dať do sudov, do barelov. Zase mám dostupný len jeden druh sudov. Dan. A teraz to vlastne vidíme v podzemí, že ty vole, to je úplne zlé, úplne vôbec nie je sladké. A zase, proste je tu fakt ten celý ten progres toho vína, tej výroby toho vína. A dáme to zase do fľaši, môžeme si vybrať fľaše. Tedy by sme to dali kork. Aha, tu je ole 1200, takže korok je najlacnejší. Nie, korok je najdrahší, to je to za David. Samozrejme J. Vine Cabernet Sauvignon 2018. To je drahšia tá čierna fľaša. Ó, tu sú pekné fľaštičky. Battle. A máme to vo fľaši. Môžeme zorganizovať ochutnávku. A máme tu na výber aktuálne troch ochutnávačov, ktorý samozrejme musím troch zobrať. A super, dve hviezdičky, predtým som mal jednu hviezdičku, takže ja som na najvyš spokojný. A teraz klasicky do obchodu, máme 240, môžeme si vybrať obchody, každému dáme. No. Oni to nechcú, waiting to sell.
Tento iba chce. Takže mu dáme 240. Máme predané. Prachy sú na účte. A opäť čakáme. Čakáme, pokým sa nám zase urodí. Samozrejme, keď chceme, aby to bolo všetko rýchlejšie, môžeme si kúpiť nový pozemok. Ja by som vybral tento, lebo je pri lese a zase pri vode. Čiže určite vyskúšame si tento. Ono teraz nejaký čas treba čakať, pokým to dovolí. Vlastne máme tu aj, že je zima, prší aktuálne, rok 2019, január. A teraz môžeme zasadiť. Máme tu samozrejme aj iné na výber Chardonnay a Cabernet Sauvignon. Ja by som skúsil, ono to stojí 10 tisíc, toľko nemám, sakra, ale 5 tisíc. Nemám ani 5 tisíc, takže sme úplne v prdeli. Takže asi tak. Plus si viete, troška tak skrášliť to okolie týchto vinohradov, áno, nazvime to tak. Že si tu dáte rôzne itemy. Nemá to nejaký extra vplyv na nič, ale prečo to tam nemať? Môže to nakoniec vyzerať celkom pekne. A ja potrebujem brutálne peniaze. Takže dúfajme, že táto úroda bude lepšia, než bola tá predošlá. Takže počkáme si ešte na túto úrodu. A je to také príjemné, tá hudba, úplne taká pohodička, taká ukludňujúca. Graficky také mňam. Wow. Nie, je to fakt pekné. Žiaľ, cenu som si inteligentne nezistil. Stojí to 14,99 na Steame. A nemám k tej cene čo dodať. Ako také na ukludnenie. Proste večer, nemáte čo robiť, nechce sa vám hrať žiadnu strieľačku, tak si to zapnete a čakáte a staráte sa do prdele. Som v mínuse, čiže čo to znamená, že som opäť prehral. Opäť budem musieť začínať od znova. Ale uvidíme, či sa nám... Lebo vlastne, ja ako náhle nie som v pluse, neviem kúpiť flašky, neviem kúpiť nič. Ó, tak toto bolo teraz pekné. No tak, toto keby, že... Sakra, ja som v mínuse. Nedovolí mi to, podľa mňa. 6 týždňov. Dáme 6 týždňov. Uvidíme. Zrýchlíme si to. No tak toto by mohlo výjsť. Toto by mohlo. Musí to výjsť. Ja som urobil chybu, že som toto kúpil, tento pozemok. Lebo ono vlastne, ten pozemok stojí 75 tisíc. Možno teraz je to len také drahé, predtým to nezdá sa mi, že by to bolo také drahé. Aha. Okej, takže tu si vieme aj nastaviť to silu. Ale podľa mňa to dostanem... Dáme to 50-50. Do sudov a tu nastáva ten problém, myslím. Máme. Máme, ale pri fľašiach vlastne bude problém. A... Tadá, nemám peniaze, žiaľ. Mohli sme mať super, úplne chutnučký Sauvignon. Žiaľ, ja som nedošiel na to. Lebo to je, že suma, ako si chcem požičať. Minimum je tu 3000 dolárov. Ja si dám 10 tisíc. Aj tak som skončil. Ja vám všetkým ďakujem za pozretie. Určite lajkujte. Wow, aj to menu vyzerá. A to som hral inak na easy. Aj to pozadie vyzerá fakt pekne. Ja vám ďakujem za pozretie. Majte sa krásne a nezabudnite lajkovať a komentovať. Čau, čau.